Meno a priezvisko? Marty je influencerka. Rok narodenia? 1900... Prosím. Ďalšia otázka. Váha? Digitálna čierna. Výška? Ne. Dokončená stredná 2 roky. Zdravotná anamnéza? Áno, je. A aké máte očakávania? Moje očakávania sú, že schudnem 10 kg za týždeň. Ako vyzerá váš bežný deň? Ja veľmi nebehám, takže môj deň nie je úplne bežný, ale vstávam tak skoro o 11:00. Potom zapínam mobil, teraz influencerčím a vlastne niekedy až do momentov 16:00 idem na tvrdo. A aké máte skúsenosti s cvičením vo fitku? Zatiaľ len pasívne, že sledujem na sociálnych sieťach a podľa toho si to predstavím, že ako by som to cvičila.